to bude... Máte kartu na plátanie. Ale čo poplatky? Ak máte účet u nás, za vklady a výbery na pobočke neplatíte. Dokedy? Naše garancie platia navždy. Ak ich nesplníme, dáme vám 100 eur. Tak toto, keď garantujete, tak ja som kde dojel? Pridajte sa aj vy k najspokojnejším klientom na Slovensku. Sme Raiffeisen, banka pre jednoduchší život. Nemáme ten úkratný nos? Nemáte niečo účinnejšie? Doktorka, čo tak skúsiť prínosov? Obsahuje výťažky z borovice, eukalyptu a mety, ktoré nádchu uvoľňujú a zároveň spôsobia antimikrobiálne. Kto ide so mnou na vzduch? Prínosov. Dýchanie má zem. Kalia. Vezmi ma a moje verčísíka. Nerozvala som sa ti celá. Ty si vždy na svete, ale teraz je tu ona. Ona? To je ona. Myslíš, že ma môžeš mať a potom ma len tak odkopnúť? Á, tak na to zabudni. Ty si mŕtvica. A my sme skončili. Nie, to nie. Zbav sa zbytkov jedla. Dej to. Čisté a zdravé zuby. Jedzte vytešujete barby. A ako rýchlo môžete? Sme Raiffeisen, banka so super rýchlou pôžičkou. Požičajte si teraz napríklad 3000 eur na 5 rokov a môžete získať späť 600 eur. Vždy sa spojí to najlepšie, čo ponúka Rama a Mazda. Zrodí sa úplne na každý deň najbližšie. Rama Mazda. Tak aj ako sa rozhodíra, je taká Mazda. Vypravte sa na vybieranie, ktoré chodí. Vaša Rama s Mazdom. Toto je rebríček 15 najväčších písní o láske, Uletená zábava pokračuje. Pustíme si krevet. To je výborný nápad. Trvá na tom, aby sa odstránili a zrovnali do zemou všetci kopce. Tešíte sa na nové časti? Každá pravda má dve miesta. Stačí otvoriť váš obľúbený televízny krevet. Pre televízne komedy Jánu Kebula. Pondelok o 21:45 Čo veľmi žaluješ? Mamička si musí vybrať svoj chcem vedieť, kde si boli, keď moja žena vyzvala, keď sme Zrobíme to, že na tom trápi. Máš to Nemám žiaden problém. Ale ty máš. A obrovský. Uhlíne víno. V pondelok o 20:30 na Markíze. Magnát z Wall Street, Arthur Shaw, bol dnes zamknutý na Manhattane, prišli o všetky svoje úspory. Penzióne budú. Ale nevzdali sa. Ty chceš Arthurovi Shawovi ukradnúť 20 miliónov. Čo si myslíš? Potrebujú len jedno. Nevieme kradnúť zločinca. Nevadí, oni nevieme. Ale jediný zločinec, ktorého nájdu, a pre ten kriminálnik, čo hovoríš, vôbec nie je. Podali. Marcelovi sa ešte nespomínal. Marcelko, čo si čakal? Drevo? Ben Stiller, vtedy ma takýto. Premiére robotníckej komédie plnej nečakaných prekvapení. Môžete dostať hosti nespomínam prekážku. Majstrovský plán. Dnes o 20:30 v kine Markíza. Obyčajný liek proti náchladnutiu aj môžete sa volať na podstatnú kutu. Po požití lieku v čase, keď by mohol ovplyvniť jeho schopnosť viesť vozidlo. Kedy si nás na to upozorňovali aj červené trojúholníky na obaloch. Dnes musíme všetko ustriehnúť sami. V televíznych novinách o 19:00.